Ľudia, my tam máme bajky. Som tu so Slenčom. A to je nejaké zviera, alebo neviem, či to vidíte, teraz to je vidím. Mačka, kámo. A je ten ľudia... To je diváči, čo? Ja neviem, my sme narazili na minku. Kámo? No, budem mňauka. Míňa? To čo je? Kámo, co to robíš? V prírode, hej. Čau. To je taký hento, nie? To je gepard. To je fajn. Ja sa jasne nejdem chytať radšej, ale... To čo? Takže ľudia, som tu so Slenčom. Hej, to už asi viete z toho, ako som natočil tú linku. On mi tu stále vraví, že tú mačku chce. On mi stále vraví, že by chcel tú mačku, ale neviem no. On je tam dade, vy to asi nevidíte. Ale my keď budeme na tom mieste, odkiaľ sa chceme spustiť, tak sa nám ozveme, no. Tak zatiaľ čus. Takže ľudia, my sme nachystaní so Slenčom a on je tam vedľa mňa, hej. To tebe? Tebe sa vyplatí zapla? A ja už som nachystaný, hej. Tak aj ideme. Prehodím si. Tak ľudia, ideme a tu je hneď už prvý jump. Ľudia, lieta tu bola to, takže sa nečudujte, že budem špinavý. Wow! Kámo, som sa skoro prevrátil. Ďalší jump. Ty vole! A ďalší tu je ľudia. Ty vole, ja som si skoro kolesku zlomil. Ty vole! Tu je zatáčka, ty vole! No čo je za cestu, kámo? Ale ide to rýchlo, chvíľa, no. Ľudia, chcem povedať, že tu sme už boli, akurát, že sme boli nižšie. Wow! Ľudia, ja som si skoro asi 5-krát kolesno zlomil, hej. A bola to mám pomaly aj na ksichte, ale fakt možno mám aj na ksichte, bola to ľudia. A tu je ďalší jump. No tam je taký výkot. Ľudia, ja som tam strašne jumpol. No ľudia, my sme už tu. Tam je stále tá mačka niekde ďaleko, ale my sme to až častejšie zišli. Som tu už, hej. Ale ľudia, nechcem povedať, že to ešte nie je všetko, boj. My sme to zišli, hej, ale ešte to nie je úplne všetko. Ale ľudia, to bol extrém, kámo. Extrém to bol. To bolo najextrémnejšie asi. No. Vykalo sa mi, išiel som 200 kg. Že tu sme museli zastať, lebo tam dolu bol nejaký ujko. No, úplne dolu sme sa nevideli, lebo mi to samozrejme, že kamera nenatáčala. Neviem prečo, kámo, proste moja kamera má tendenciu sa niekedy vypnúť proste, že vypnú natáčanie a neviem prečo ľudia fakt ospravedlňte ma, ale bohužiaľ nemôžem proste urobiť záver videa ako vo videu, takže to musím robiť takto. Takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám video aj so Slenčom páčilo a ľudia, dôležitá otázka, porátajte, koľko jumpov bolo v tom videu. Tak čus.